Prvá akcia v novozrekonštruovanom kultúrnom dome bola práve veľká oslava 60. speváckeho zboru Žarnov. V piatok sa tu zišli okrem súčasných členov zboru aj tí, ktorí už zbor opustili. Hostia, predstavitelia mesta, ako aj bývalí dirigenti. Tak spomínam si, že sme mali také stretnutie v tomto kultúrnom dome, v takej miestnosti. A teraz teda sedeli tam členovia zboru, ktorých som teda nepoznala, a dávala som im návrhy, že ako by sme mohli nejak sa pohnúť ďalej, aby teda sa to nejakým spôsobom udržalo, a hneď som vedela, že keďže nás je málo, že nejak tou cestou zatiaľ ísť nemôžeme, čo sa týka nejakého silného zvuku zboru a nejakých náročných skladieb a tak, takže musíme zaujať niečím iným, tak som navrhovala, že by sme skúsili to trošku aj divadelne urobiť, čo sa nám na moje veľké prekvapenie veľmi pekne podarilo. Zbor v roku 1953 založil a dlhé roky viedol Ján Vanek. Za tých 60 rokov sa v ňom vystriedali stovky zboristov a niekoľko dirigentov. V roku 1986 prevzala taktovku a až do roku 2001 viedla zbor Mária Vincencová, vtedajšia riaditeľka ľudovej školy umenia. V roku 2001 mestský úrad oslovil dlhoročného spolupracovníka s dychovou hudbou Hodrušánka Pavla Šianského z Banskej Bystrice, ktorý ponuku prijal a zbor viedol až do minulého roku. V súčasnosti služobne najstarším zboristom je Roland Hanus, ktorý v zbore spieva s prestávkami už vyše 52 rokov. Spievacký zbor Žarnov bol aj učiteľský a tam som mal niektoré známe pani učiteľky. Aj pán Vanek ma učil hudobnú výchovu. U neho som niekedy v 54. 5. spieval v školskom zbore, takže bol aj nejaký rešpekt. Tá disciplína bola dosť dobrá. Pán Vanek bol občas, stačilo pohľadom, prísny, ale bolo vidno na ňom, keď sme dobre zaspievali, tak ako teraz aj pani Perla, očami nás chváli, tak ako aj Janko Vanek. Piatkový večer bol nabitý dvojhodinovým maratónom zborového spevu nielen domáceho Žarnova, ale aj trenčianskeho speváckeho zboru. Samozrejme, nechýbali gratulácie, odovzdávanie pamätných listín a kytíc. To veľmi pekne, aj hostia boli dobrí, aj trenčania, aj naši, a pekne. Prvý raz som na takejto akcii, veľmi pekne. Super, páčilo sa mi veľmi. Vynikajúce, toto je najkrajšia spomienka pre Žarnovicu. A pekne ste to spravili, že otvorenie kultúrneho domu bolo a s takouto veľkou krásnou oslavou aj s týma hostiami. Keď sme sa súčasnej dirigentky opýtali na budúcnosť tohto speváckeho zboru, reč sa okamžite otočila na jedno. Tak v súčasnosti máme členov asi 20, 21 sa to tak asi pohybuje. A máme nedostatok hlavne mužov, sme nútení spievať len trojhlasy. Takže ja by som aj chcela vyzvať každého, samozrejme aj ženy, sa potešíme, keď sa rozmnožíme, pretože to bude mať krajší zvuk, ale hlavne teda do tej mužskej zložky by sme chceli pozvať spevákov. Samozrejme, tradične viac sa dozviete z najbližšej rubriky Rozhovor a z víkendovej rubriky Kultúra.